kamarátky. A Bob bude kamarát tiež s vami dvoma. Soňa Hlišková z Mojzesova, ďakujeme veľmi pekne. Pesnička. Z Rebelov. A samozrejme vypočujeme si aj porotu. Nech sa páči. Mne sa to veľmi páčilo, bolo to príjemné, zábavné, chalan zabil. A ty si spievala veľmi príjemne, som ti to uveril príjemné. Ďakujem. Díky.